Dobre, toto Ja si... musím ísť hlavne prehodiť rak z toho auta do môjho. Poď. Idem. No. Dobre, toto Dobre. môžeš potom zobrať. Alebo ja to zoberiem. A... Dobre. Tenisky. Jaké tenisky si mám dať, aby mi hodili sa k obidvom outfitom? Neviem si brať tvoje tenisky. Ne. Nečo mi budú tvoje. Kam mám ich dať? Není tu miesto už na ďalšie boty. Nevieš, že mám tie sivé? Však Slávka ich dala tebe do skrine. Tu sú. Nádherky. Tudú. Come and lay we are in a love. Ešte okuliare by som si potrebovala zobrať. To by nebolo zle, čo? Jo, jaká úlava. No, tak budem hádzať vlasmi. Idem si zobrať ešte nejaké okušky. Ale aké? Že by som si zobrala tieto gajlové prady. Myslíte si, že si to všimne? Že mám jeho brýle. Nebudem si brať jeho brýle. To si všimne. Dobre, zoberiem si tieto. Cez tie ma nikto neuvidí. Aspoň zajtra. Lebo budem chodiť po Prahe. Takže unavená, odličená. Takže tieto. Mám rada tieto brýle. Možno už nejsú trend, ale je mi to jedno. Je mi jedno, dneska to navpí. Dobre, teraz ich ale nemusím si dávať na očo. Lebo čo? Lebo vonku nesvieti slnko a ja mám make-up a nebudem si ho ničiť. Tým, že... si dám na seba okuliare. So come... ja viem, čo som si zabudla. Na stage.